Takže jdeme volat do útulku. Doufám, že nějak to zdvíhne. Nikto nechce žádlo. Všetci mají veľa žádlo. Útulok Košice, prosím. Dobrý deň, to je Mike. Viete čo, ja mám doma nejakých asi okolo 70 kg psieho žradla, ktoré môj pes nechce žrať a že či by sme to nemohli doniesť? Môžete, môžete, pravda, že? A aký máte vy nejaký čas tam, kedy tam ste, alebo ako to funguje? Každý deň od 8 do 5 sme tu. Od 8 do 5. Dobre, tak my sa dneska zastavíme. Dobre, ďakujeme. Do počutia. Sme sa dovolali konečne a ideme teda to naše žradlo, ktorý tento malý tamto zmrl. Prešové. Ani reťazka, nič. To čo to je dneska za vlog? Čo to je dneska za vlog? Stylo nemá reťazku. No čo, stlačíš to? Neberáš reťazku? Nie. Prešové. Prešové. Stefi dneska nemá vôbec náladu. Seru ste, zdraví vás. Mám, ale jeden žien. Darujeme ti Majla. Príjmeš mojho Majla? Počkaj. Ešte raz vítam vás, Majky, Mafiano, znovu. Dnes tu bude opäť do Stefy. Ak tí, ktorí pozerajú pravidelne, viete, že sme kúpili toto tu. Nie toto, toto sme nekúpili, toto sme dosť... Ktorí sledujete pravidelne, viete, že sme kúpili Majla. Ktorý nežere stravu, my sme nakúpili asi 100 kg psieho žrádla a... Teraz Stylo otvoril kufor, rozmýšľam, že spravíme špeciálny vlog o tomto kufri spravíme špeciálny vlog, ale nie o tom chcem rozprávať. Nakúpili sme kopec vriec psieho žrádla, tu to vidíte, kopec 10 kg vriec. Bome, všetké! Do košíc! Mnoga... Čo si myslí ten šofer vedľa? Tak, keď na teba pozrieme. Určite ušiel len, prezehol nás. La cucaracha! Takže sme tu, útulok pre opustené zvieratka. Akrobáci. Stefi sa ináč bojí psov. Je mi ich ľúto, hej, ale čo mám robiť, keď sa bojím? Tam asi tamto. Tam ide nejaká teta s mobilom. Keď ste niekto prekonali strach z niečoho, tak mi poradte v komentároch, lebo ja som naozaj posratá s psov. My si musela kúpiť svojho psa. No tak ja nevychádzam, keď sú poškodí. Prekonaj svoj strach. Ani náhodou nepovedal. Takže tu máme kopec psíkov. To je celkom pekný bez tý kopca. Ideme si kúpiť. Ty, ale každý má dačo do seba, ale... No ja sa bojím proste, keď sú pustené, ja tam nejdem. Ok, čiže Stefi nejde, budeme to musieť... Nejdem. Riešiť iba my dvaja. Stefi sa nám bojí výjsť z auta. Nejde, Stefi, povedz niečo. Ja tam nejdem proste. Takže sme tu v útulku pre opustené zvieratka, psi, vidíte, že je to dosť obrovské, tak pozerám. A prinesli sme nejaké žrádlo, ktoré sme kúpili a nepoužili pre nášho. Kde je ten náš malý pinčov? Ja to bude cítiť, tak ma zohrera aj s tým oným. Čo, chutí to? Jak sa voláš? Veď poď ku tým psom trošku. Nejdem, fakt. Oni sú veľmi pekné, pokiaľ sa ma nedotýkajú. Jeho nehladkajte. Ten má ťažké detstvo, hej? No dneska na MDŽ budú mať. Presne, to je fenka, jedna jediná. Je to fenka? Takže to bolo pre ňu. Hej.
keby chcel niekto takého psíka, alebo čo, že kde má prísť a povedz niečo o tom. No tak my sme otvorili pre psíkov a my vlastne berieme psíkov z ulice, aj takých tulavých, alebo čo... Jak sa taký tulavý psík dostane do útulku? Akože to niekto zavolá, že vidíme psa na ulici? No väčšinou alebo... ľudia nájdu psíka niekde, aj buď ho oni vezmú, donesú ho sem, alebo zavolajú nám a my, ak máme možnosť, tak ideme pre neho. Koľko tu máte tých psíkov teraz? Okolo 180. A koľko tak mesačne tých psíkov sa na ľudia sa ich zbavia, poviem to tak hnusne? Tak možno približne okolo 20-30. Dosť. Keď má psík čip, my tu máme čítačku na tie čipy. Aha. A vlastne podľa toho čísla vieme zistiť majiteľa. Aha, čiže vy viete, kto aj toho psa, kebyže je začipovaný a vyhodil dokonca. Vieme, no. Tak oni to najprv musia prejsť karanténu, hej. Oni najprv sa musia zaočkovať, začipovať, vykastrovať, sterilizovať. Aha. No a my tých psíkov potom spoznávame, hej. A časom vieme, že aký psík ku komu a kde. Čiže aký je dlhý ten proces? Tak zhruba mesiac to trvá vlastne, to je tie všetky očkovania. A už viete potom, že akú má povahu, alebo jak to nazvať? My už približne po tom týždni vieme zhruba, hej, že aj aký je to psík, či je vhodný k deťom, či není vhodný k deťom, starším ľuďom. No a toto tu je vlastne areál. Tak nejdeme, lebo my sme cudzí ľudia, vieš, ako... Nové gate mám, síce už mám trošku potrhané, ale pre istotu nebudeme riskovať. Vedel by si, na ktorého rasu len tak povedať? To čo si? Čierny, bielý. Každý, kto chce psa a nechce, jak to povedať, nekupovať nového zbytočné, ale toto pozrite. Havkači čakajú. Majú také... Títo sú takí pokojní, tamto sa deje zase nejaká diskusia. Oni už obedovali, preto sú teraz takí kľudnejší. Títo už trávia. Ráno a do obedu to je... Tento je úplne alfa tamto. Dobre, super. Znie to možno tak divne, že z útulku psa radšej nejakého nového psa, ale asi je to lepšie proste zobrať z toho z útulku. Pomôžete aj tomu zvieratku, ktoré nemalo také šťastie a budete mať z toho oveľa lepší pocit. No a ty máš psa? Ja mám. Koľko? Jedného. Zatiaľ. Zatiaľ? Mala som dvoch, no jedného som musela už uspať, lebo už bol starý. Máš niečo väčšie? To on je taký kríženec, vlastne on je odtiaľ tiež. Zatiaľ to si zobrala. Hej, taký stredne veľký. Prevádzka funguje od... My sme tu každý deň, aj počas sviatkov, od 8 do 5. Od 8 do 5 každý deň si môžeš prísť pozrieť avkača, vyskúšať na 2 týždne a bereš ho domov potom. Môžu tu chodiť ľudia aj venčiť psíkov, hej, pokiaľ nemajú možnosť si ho zobrať k sebe domov, môžu prísť, môžu ich tu vyvenčiť. Takisto je možnosť zobrať psíka na výlet, to znamená, že... Čiže počkaj, toto je teraz zase niečo nové, čiže počkaj, ty si môžeš kvázi aj sponzorovať psa? Akože tu budeš žiť a ty budeš niečo extra pre neho platiť, alebo jak to funguje? Tak samozrejme môžeš aj nejaký dar alebo príspevok dať na toho psíka. No, toto je tiež dosť podstatné. Takisto u nás funguje aj virtuálna adopcia. To je, no tak poď teraz, to už... Vlastne dá sa adoptovať psík virtuálne, to znamená, že vy si na našej stránke vyberiete nejakého povedz psíka. Stránku. www.uvp.sk a môžete na neho prispievať mesačne nejakou sumou, hej. Aj. Čiže v podstate istým spôsobom pomáhať tomu útulku, ako takto. Lebo nejakomu, tam budú nejakí konkrétni psíkovia na tej stránke, alebo? Tam, hej, každý psík, čo ho tu máme, je tam nafotený. Hej. A pri každom psíkovi je nejaký krátky popisok o ňom, hej, o povahe, o tom, kde je vhodný, ku komu je vhodný. Takže to bol dnešný vlog. Možno to nebolo nejak dneska možno vtipné, ale ja si nemyslím, že celý život musí byť vtipný a teda zo všetkého si robiť srandu. Myslím si, že aj takýchto ľudí treba a obdivujem ich za to, čo robia s tými psíkmi, lebo nie je to jednoduché, nestilo povedz. Teraz voňate ako psíky. Teraz voňame ako psíky. Čiže ešte raz ďakujeme, to bol dnešný vlog, lajkuj, komentuj, pridaj sa k nám na Mafia Corner a sleduj ďalšie Mafianos. Serus!